Viete, odkiaľ sa odoberajú vlasy potrebné na transplantáciu? Vlasy sa odoberajú zo zadnej časti hlavy zákazníka, čiže sa pracuje z vlastného materiálu. Táto oblasť sa rozprestiera v zadnej časti od ucha k uchu. Vlasy sa odoberajú spolu s cibuľkou. Je veľmi dôležité, aby sa vlasová cibuľka počas výberu nepoškodila. V zadnej časti hlavy vlasy nedorastú, nové cibuľky tam nevznikajú. Naraz sa odoberá maximálne 30% štepov, zvyšné vlasy, ktoré tam potom dorastú, kompletne zakrývajú pokožku hlavy, čiže tá je presvitá. Vďaka našim precíznym nástrojom a špeciálnej metóde nezostávajú na hlave po transplantácii vlasov žiadne viditeľné stopy ani jazvy.